lietali aj vo Fínsku. A to už je Mi-2 s maďarským pilotom na palube. To nám sa rozhodne spomenúť, Lajo Žimre, keď videl som nejaké tie videá aj z 2019 z Košíc, keď ľuďom vybil dých tým, čo sa dá s takým vrtuľníkom robiť, a že s vrtuľníkom sa dá robiť akrobácia. Počkaj, jak to mal namierené presne ponad display lineu, som si istý, že z diaľnice aspoň 4 mu odblikali, že má diaľkové. Určite áno. No tak poďme na to, pripravte si fotoaparáty, ale hlavne toto si naozaj užite, pretože to stojí za každé euro, ktoré ste dali za vstupenku. Akrobácia na vrtuľníku v rámci samozrejme možností, ktoré tento vrtuľník má, nie je to Apache. Je niečo, čo je veľmi, veľmi zaujímavé. Nepoužívajte záchodky, mi vlak v stanici. Durante le fermate nelle stazioni, servizi vietato nella ritirata. Tu je demonstrácia toho, čo je súčasťou starého bradatého vtipu. Skrátka, pozrite, ako pevne visí. To sú takzvané veselé fléry. Ale teraz samozrejme aspoň pekne vidieť. Je to rotor, ale v podstate terminologicky je to horizontálne rotujúce krídlo. Áno, presne to sme hovorili, že jednoducho lietadlá letúne sa delia na dve základné skupiny s pevným krídlom a s rotujúcim pohyblivým krídlom. Tak toto je tá druhá kategória. To je nádhera. 666. Máte to nafotené? Práve videli ste ľahký. Teraz máme vlak.